dnešnou témou je predovšetkým problematika dane z pridanej hodnoty, s tým, že teda by sme si mali povedať niektoré vybrané problémy, ale samozrejme upozorním aj na zmeny, ku ktorým došlo v zákone o DPH, a to buď k 1. oktobru, alebo k 1. januáru, a teda dôjde k zmenám k 1. januáru a zákon o DPH bol novelizovaný aj k 1.7., čiže k 1. júlu budúceho roka. Predtým, ako sa ale pustím do tejto problematiky, tak by som chcel upozorniť, čo nás asi v najbližšej dobe čaká. Predovšetkým by som chcel upozorniť, že už vyšla v zbierke zákonov novelizácia zákona o miestnych daniach. Pričom v rámci tejto novelizácie boli novelizované ustanovenia týkajúce sa zákona o daní z pozemkov, boli novelizované ustanovenia, ktoré sa týkali časti, ktorá upravuje zdaňovanie predajných automatov, nevyherných hracích automatov, tuším za vjazd do historickej časti, a teraz ma nenapadá, ale chcel by som len dve zmeny v tomto. Pri daní z pozemkov dochádza novelizáciou k zmene spôsobu výpočtu základu dane pri pozemkoch, na ktorých stojí trafostanica alebo predajný stánok. Čiže tam doteraz sa ten základ dane počítal klasicky, čiže výmera daného pozemku krát cena daného pozemku, kdežto teraz sa to bude počítať ten základ dane ako výmera tej trafostanice krát cena pozemku za 1 metr štvorcový, ale stavebného pozemku. Bez ohľadu na to, že tá trafostanica je na stavebnom pozemku, na ornej pôde, na lesnom pozemku a tak ďalej. Čiže v podstate ale táto zmena v zákone podľa môjho názoru nemá za následok, že by daňovník mal povinnosť podávať daňové priznanie. Pretože daňové priznanie sa podáva len vtedy, ak sa zväčší výmera, zníži sa výmera, čiže nie pri zmene spôsobu výpočtu základu dane. Čiže domnievam sa, že by mal správca dane túto novelu premietnúť, povedzme, už do výšky daňovej povinnosti. Nikde som teda nenašiel v tom zákone, že by bola povinnosť podať daňové priznanie a tak ďalej. Čo sa týka, posledné upozornenie, čo sa týka daňovej povinnosti pri predajných automatoch alebo pri nevyherných hracích automatoch, tam dochádza k zmene dátumu vzniku daňovej povinnosti. Týmto dátumom bude prvý deň mesiaca, v ktorom vznikla daňová povinnosť, nie tak ako doteraz, že to bol prvý deň mesiaca nasledujúceho. Takže tam sa zrýchľuje tá daňová povinnosť. A posledné, čo sa týka dane za zabratie verejného priestranstva a za vjazd do historickej časti, tam sa dáva novelou správcovi dane možnosť určiť daň aj na základe pomôcok, ale to len v prípade, keby si daňovník nesplnil svoju oznamovaciu povinnosť, a to ani keď ho na to vyzve správca dane. Čiže ak on si nesplní tú oznamovaciu povinnosť, správca dane nemá z čoho vyrubovať daň, tak teraz bude oprávnený vyrubiť tú daň na základe pomôcok. Zatiaľ nebol schválený v parlamente nový zákon o daní z motorových vozidiel. To, že nebol schválený, vyplýva skôr z toho, že to je otázka finančná. Myslím, že vyšší bratislavský územný celok kritizoval tú výšku kompenzácie, lebo doteraz príjem z dane z motorových vozidiel bol príjmom vyšších územných celkov, kdežto teraz bude príjmom štátneho rozpočtu. A tým pádom štát ten výpadok nejakým spôsobom musí vykryť tým vyšším územným celkom, no a ten bratislavský s tým spôsobom nie je ako nejak nadšený, takže nejak sa to posunulo, že sa to bude schvaľovať až na novembrovej schôdzi. Môj osobný názor je ale, že
v tej časti zákona, kde sú upravené, kde je paragrafové znenie problematiky, ktorá sa týka dane z motorových vozidel, sa nič asi meniť nebude. Čiže veľmi stručne rozširuje sa okruh motorových vozidel, ktoré budú predmetom dane. Doteraz to boli motorové vozidla kategórie M, N a O, čiže osobné, nákladné a prípojné. Teraz to budú aj motorové vozidla kategórie L, čiže motorové vozidla s menej ako 4 kolesami a štvorkolky. Čiže ak bude niekto mať zaradenú motorku v podnikaní, a poznám takéto prípady, tak jednoducho bude musieť z toho zaplatiť daň. Ďalšia zmena je v sadzbách, pretože doteraz samozrejme tie sadzby dane určoval vyšší územný celok vo všeobecnom nariadení. To znamená, že na Slovensku sme mali rozličné sadzby dane. Teraz bude jedna sadzba dane pre každý druh motorového vozidla, ktorá bude platiť na celom území Slovenska. Pričom myslím, že bolo hovorené, že tá sadzba dane bola nastavená podľa Banskobystrického vyššieho územného celka, kde boli tie dane najnižšie. Táto sadzba dane, ale to je taký nový prvok v novom zákone, sa bude znižovať a zvyšovať. Čiže tá ročná sadzba dane sa bude znižovať počas prvého obdobia 36 mesiacov od tej prvej evidencie motorového vozidla o 25%, ďalších 36 mesiacov o 15%, potom ďalších 36 mesiacov o 10%, potom sa 36 mesiacov by mala uplatňovať tá základná sadzba dane a po týchto ďalších 36 mesiacov tá základná sadzba dane sa začne zase zvyšovať. Čiže v podstate na výšku daňovej povinnosti bude mať vplyv aj vek toho, ktorého motorového vozidla. Vznik daňovej povinnosti bude vznikať v danom mesiaci, čiže ďalšia zmena oproti súčasnému zneniu zákona je, že výška dane sa nebude počítať na dni, ale na mesiace. Čiže bude sa počítať ročná sadzba deleno 12 krát počet mesiacov, v ktorom to auto sa používalo na podnikanie. Len pre zaujímavosť, daňovníkom naďalej zostáva aj zamestnávateľ, ktorý bude vyplácať zamestnancovi vyslanému na pracovnú cestu náhrady za použitie motorového vozidla. Je tu zmena oproti súčasnému zákonu, kde zákon v súčasnosti hovorí, že mu vyplácate cestovné náhrady. Ale cestovné náhrady boli aj strávne. A bolo aj náhrada za používate motorového vozidla a tak ďalej. Takže teraz to bude vyslovene viazané na náhradu za použitie motorového vozidla. Čiže ak on bude mať strávne, ale nebude si uplatňovať náhrady za použitie motorového vozidla, tak podľa môjho názoru to nebolo by byť predmetom dane. Ďalšia zmena je tam v tomto prípade, že toto motorové vozidlo patriace tomu zamestnancovi bude predmetom dane iba vtedy, ak to nie je auto, ktoré sa používa na podnikanie. Lebo teoreticky tým zamestnancom môže byť aj nejaký živnostník. Ten má toto auto zaradené podnikanie a samozrejme zaplatil z neho daň z motorových vozidiel. Ale keďže on je súčasne aj zamestnancom a na pracovnú cestu pre svojho zamestnávateľa využije toto motorové vozidlo, v tom prípade nie je dôvod, aby sa z neho už platila daň. Predsa z toho motorového vozidla už daň je zaplatená. Takže tam budete musieť rozlišovať, či ten zamestnanec používa motorové vozidlo, ktoré má na podnikanie, alebo nie. Samozrejme, nič sa nestane, keď to rozlišovať nebudete a tú daň zaplatíte. No, tak. Hej. Len tam ide o tú logiku, aby z jedného motorového vozidla nebola daň platená dvakrát. Takisto tým, že sa prechádza na tú mesačnú bázu, môžu vznikať určité problémy, že pracovná cesta bude vykonaná 31. a 1. a daň bude vo výške 2/12.
Kdežto v minulosti by to boli, alebo podľa súčasne platného zákona, by tá daň bola vo výške 365. Lebo by sa platilo 2 dni, teraz sa bude platiť akoby za 2 mesiace. No tak potom neposielajte na prelome mesiacov zamestnancov na pracovnú cestu.